Čaute, David, a vítam vás pri prvom videu a tretej sérii, teda z novej série z Minecraftu. Teraz som sa tu narodil, máme tu spracované drevo, akáciové, nespracované, dubové drevo, tak, nejaké krumpáče a máme tu aj čestku. Ktorá neviem, prečo sa mi takto trošku laguje. Že nevidím, ako kopem. No. Asi začnem tým, že si zo všetkého dreva vyrobíme crafting. No. A podľa mňa ste si všimli. A ak nie, tak vám... Tak je to nevadí. Ja tu mám takýto mod. Galaxy Craft. Ten sa nás zatiaľ moc netýka. Teraz idem urobiť meč. Podľa mňa ho poznáte, ale je to také, že lietate do vesmíru, môžete. Elektrické veci tam sú a tak. Nič také úplne, akože... Super. Asi najviac super je to lietanie do vesmíru. A som vo verzii 1.7.10. Preto, lebo na staršie verzie Galaxy Craft není úroklina. Musíme si dať pozor. Tak. No. Ja mám vám rád príšery vypnuté. Popravde. Tak. Toto už je tretia ovca. Super. Už si môžeme vyrobiť posteľ. No. Asi si myslím, že naťažíme nejaký kameň. To budeme potrebovať. Tak. Vykopem hlbšiu dieru. A tam už kameň nájdeme. A potom už budeme ťažiť v rokline. Lebo tam sa to oplatí viac. A ináč sú tu rúď, meď, alumínium. Ak neviete, alumínium je hliník. Toto ma tu začína štvať. Nám v byte tu budú vŕtať. Nie v našom, ale niekde u susedov. A to znamená, že to bude vrčať. Ja dúfam, že nie. Ak áno, tak ja to stopnem. Vypnem zvuk a budeme nahrávať video, kde bude len zvuk. OK. Tak oni tu začínajú a to ma štve. OK. Ja som si chcel urobiť sekeru. Rovne si už urobím lepší meč. A keď už som v craftingu, tak si... Urobím aj tú posteľ. Tak. Jaj. Chápem, prečo mi to vypadlo. To som mohol urobiť lepšie. OK. Zoberiem si crafting a idem na to drevo. Ináč tento seed mám z internetu. Není to len tak náhodne. Pozeral som nejaké videá, že to obsíc. To je asi tmavodubové, nie? No. Ja sa priznám, že radšej to bledé. Celkom rýchlo to nejako na môj vkus ide. Oproti 1.13, alebo to aj v 1.13, tak je... A tu si... Budem aj ten... Ja ho aj rozsadím, lebo... Ja radšej akože toto bledo než tmavo. Tak. Tak, tuto je niečo. Počujem, kým to opadá. Neviem, či toto konkrétne opadá. Tuto. Viete, akože nesmie sa to zeme vôbec držať a tam sa to držalo dokonca iného stromu. Tak sa to možno bude počuť ako iný strom.
Okej. Takže. Ja pôjdem ku tej rokline. Musím zať pozor, aby som do nej nespadol. Pôjdem tam opatrne so shiftom. Relatívne, akože do vody by som padnúť mohol, ale... Ja sa tam dostanem týmto spôsobom. Že takto opatrne tam pôjdeme. A ja sa vám ozvem, keď tam budem, tak zatiaľ čaute. Tak, čaute, teraz som tu späť a ja som zistil, že ja som hneď tuto, ja som narazil ako keby, dalo by sa povedať na prvú vrstvu rokliny. Tak ja neviem ako, ale nejak podobne podľa mňa, nie? Aha, hneď to padne. Ježiš, to je grejvo. Dobre, to padlo. Aluminium, tak za tým sa mi nechce ísť. Pôjdem takto opatrne. Ona sa dá ísť aj sem nižšie. A z toho to už není tak vysoko. A ten gravel tam akože ešte drží. Pozrime sa, ako ešte sa nižšie dá dostať. Ja si myslím, že sa dá dostať aj o dosť nižšie, ak sa mi bude chceť. Hneď železo. To je pekné na potešenie. Ďakujem Minecraft, že náhodou na ňo natrafím. Tak. To som naozaj nečakal. Už si trošku začneme svietiť. Ak narazím na hulie, tak to by bolo tiež akože dobré. Asi odtiaľ tu už pôjdem ďalej. Tak. To sú dva. Tak, to nebol pomerne podľa mňa zlý odhad. Alumínium. Áno, to musím železným. To je na mňa vysoko. Pôjdem sa pozrieť sem. Vodu tu nechcem, aby ma odplavovala, tak. Dám si pozrieť, aby som sa náhodou neprepadol. A teraz máme nejaké železo. Pozerám, že by som sa už mohol vyspať. Áno, mohol. Neviem, prečo takto blbo to mám. Ináč ja mám takýto svoj skin. Neviem, ako sa vám páči, ale ja mám z toho pocit, že to nie je to najhoršie, čo som si mohol urobiť. Nie? Aspoň ja dúfam. Ja si to sám hodnotiť neviem, lebo človek si vždycky o svojej mysli lepšie, než naozaj je. Tak ja hovorím, ako si myslím. Akože určite sa dal vymyslieť lepší, ale môj sa mi zatiaľ páči. Tak takto nebudem mať pec. Tak. No. Dobre. Ale ešte nemám žiadne uhlie. Tam hore a nie niekde bližšie. Fúha. Asi idem tam. Ten lag sa mi trošku ako keby podarilo opraviť. Á! Tak to je dobré, že nie je tak vysoko. Všetko uhlie. Potrebujem čím páliť a nejaké toršky. Poznáte. Tak. Toto nie je celkom zlý začiatok na rocklinu. Ale dalo by sa to robiť lepšie, lebo ja ten dosiť mám z internetu, ako som hovoril. Pred týmto strihom.
To by bolo zatiaľ asi dosť železa. A ako to poznám, vždycky troškou. O trošku viac tam je železa, než čakáme. Niekedy aj oveľa. Jež, skoro som padol. To by možno nemusela byť smrť, ale akože nejdem to riskovať. Tak, no. Asi by som sa pokúsil ísť nižšie. Tak poďme to skúsiť. Ako sa mi podarí dostať. Takto. Tak. To už budem asi aj niekde nižšie. Krompáč už je takže takmer zničený. A to sú dva bločíky. Tu dám jeden a hotovo. Tak. OK, a sme skoro na najnižšej úrovni. Rokliny, ako keby toho môjho stupňovania. Super. To som rád. Tak, urobíme si dva krompáče. Vyjde to, áno. Ako to aj má. Dobre, asi urobím túto truhlu, keby som sa náhodou zabil, neprídem úplne o všetko. A nejaké blbosti, ktoré nepotrebujem. Nejaké bloky si u seba nechám. To asi budem potrebovať. No, aby som si mohol vyrobiť crafting prípadne. Videl. Takže takto som to túto videl meč. Akože tam si nemusela padnúť. Tam sa môžem kľudne prepadnúť. Neprepadnem. Tuto by som sa nemal, keby som tam stál. A z mede by sa mali dať urobiť káble. A budem na to potrebovať vlnu. A asi mám pocit, že si aj asi urobím radšej nožničky. Tak. Bardzo za to preglkávanie. Ale nejako mi to treba. Neviem, ako to počujete, ale akože mám tu hneď mikrofón. Ja pôjdem pozrieť sem nižšie. Železo, tak to berem. To som rád. Ježi. Už som sa zlákol, že niekam paniem kvôli svojej nemotornosti. O nem, išlo mi to sa podrieť. Dobre. Hore mám nejakú tú meď? Toto nie je ideálne tu takto prechádzať. OK. V peci toto mám vypálené, dáme si páliť meď. Dáme tam dva irony ešte. Tak, o chvíľu, dobre. Takže, toto byl pre dnešok záver videa, ja tu niečo urobím a potom sa v druhom videu ozvem. Tak, čaute.